Tu majú naši susedia trampolínu. Dva gauče, tu väčšinou grillujeme. Tu bol voľakedy altánok postavený, ale došla hygiena a museli sme to zrušiť, tak altánok momentálne asi 2 týždne leží tuto a spinka. Môžeme sa ísť pozrieť do nášho karavanu dnu. Kuchyňu som zatiaľ nenatočil, lebo tam niekto varil, tak mi to bolo také blbé. Tu hneď máme pole s krumplami, tam ďalej je pole s mrkvou, tak to sušíme prádlo. Oficiálne sa tuto za karavanom nachádzajú záchody. Vždycky, keď je šero, tak nikomu sa už nechce chodiť tam, kam by mal. Úložisko všetkých nepotrebných topánok. Naše super nefunkčné dvere. Takto exkluzívne to tu väčšinou nevyzerá, len máme upratané, lebo odchádzame. Kuchyňa, kde bol šporák voľakedy, teraz je tam koš, voda, ktorá neteče. To je naša bývalá izba, kde sme boli predtým dvaja, teraz je tu chalan sám. A takto to vyzerá, no. Na dĺžku som sa sem nezmestil ani jedným, ani druhým smerom, takže je to asi 1,80 m x 1,80 m. Potom sme si polepšili. Dostali sme takúto izbu. Trošku je väčšia. Zrazu tu už je aj skriňa, nejaké šuflíky, stolík, zrkadlo, okno a tak, no. Posteľ, na ktorú sa aj zmestím. Sušíme prádlo. A na konci karavanu boli voľakedy ešte jedné dvere, ale už však si nevydalo. A tu je kúpeľňa, ktorá už nekúpeľňuje. Záchod, košík z Teska, ktorý nám pomáha nosiť vodu, lebo voda tu neteče. A tu je sprchovací kút, ktorý je momentálne storage place. A tak, to je celý náš karavan. Nemôže chýbať Simpsonové nakradnuté ovocie. A tak. Toto je oficiálne prvá Jožová izba. Tam spal. Potom to vzdal a našiel nejaké iné miesto.